Ahoj Marek, čo robíš? Umývam. A čo umývaš? To musí dečný. Ale ako to vonia. Ale nejde to však. To je napríklad. Ale pozri, to už špatné. Takže to vlastne zvýrazňuješ de facto, hej? Čo bude tvoj ďalší krok, Marek? Čo tu ešte máme? Ja by som skúsil alkohol. Máme otvorený ferment v chladničke. Nechceš čo ty vyskúšať? Myslíš fakt? To je ten dom? Nejaké boja. Píše. Hej. Ste sa to na to? Ale ešte tam je veľa vína. Extrémne horľavá látka. To bude veľa alkoholiku. Je to. A teraz som zničil Španiel.